Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Ja má otco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Stenu linky vlákno, vyšívať to vlákno. Každé nové ráno, my dáme ospalí. Žijeme voľným pádom, tým pádom sa vstávať oplatí. A čo je to taký projekt? No, je to veľká, spoločná a dôležitá úloha. Tento robíme do školy na zajtra a bude o veľkej mláke. Veľká mláka. Mám odtiaľ jednu vzácnu vec. Vymenil som ju za kúsok šumivej Tak tablety. čo nedonesieš dievčaťu? Nech má projekt pekný. A čo by som nedoniesol? Donesiem. Tak, tu nie, mami. Pokazí sa projekt. Ja ich podržím. My sme v škole vždy robievali len obyčajné úlohy. Škoda. Ja by som bola veľmi dobrá na projekty. Jej, už sú tu. Ahojte. Ahoj, Egon. Ahoj. Ahoj, Zoja. Ahoj, Lili. Ahoj, Kvido. Ahoj. Čauko, Ema. Ahoj, Lili. No, poďte ďalej. Ahoj. Jej, pekne si to vyplietla. Dáme tam vodu a môžeme ísť domov. Deti, pustite medzi seba aj toto dievčatko. Mamo, veď si sadni. A ponúkni sa. Ďakujem. Zanesiem aj Hugovi. A ja mu zanesiem. Tak čo ste priniesli na obrázok veľkej mláky? Ja mám takéto zvláštne vlákno. Voda je lesklá ako toto. Ja mám takúto vodu. Toto bude lepšia voda. Voda takto šuští. Ja mám komárie krídlo. Aha. Momo, a ty si čo doniesla? My nemať veľa vecí. Všetci musia niečo priniesť, keď je projekt spoločný. Veď sme sa dohodli. Ja nerozumieť, ale ja pomôcť, vy počúvať, ja poznať Ako dobre. chceš pomáhať, keď nám nerozumieš? Ja poznať, ja vedieť, ja... Veď si niečo pohľadaj a prinies nám to. No? A je po projekte? Dedo, čo si to spravil? Veď si im to pokazil. Ozajstný otlačok nohy zvieraťa, čo žije v tej mláke. Vezmú ho pekne do školy. Aha, a ako ho asi odnesú takéto pavúčiatka? Babka, pomôž mi to dať dolu. No, daj to dole tým deťom. Čo robíš, projekt do školy, ty? Veď si chcela, aby som im voľačo doniesol. Chcela, ale nie taký krám. No na čo by to bolo? Niečo poriadne by mali. Kus ozajstnej prírody. Mali sme to robiť u nás doma. My máme viac miesta. Alebo u nás. U nás by nám to nikto nepokazil. Ja si projekt spravím sám.
Bude to lepšie ako takto. Ale mali sme ho robiť spoločne. To môže to Momo požičať? Do projekt, tam. Veď to nechceli. Ale to od Veľká mláka. Ty vieš, čo je to veľká mláka? Veď ja odtiaľ. Odtiaľ? A videla si zviera, čo má takúto obrovskú nohu? To žaba. Ona premnožiť a vyhnať pavúky. A aká veľká je tá žaba? Žaba obrovská. Pavúk malý a pavúk Momo ešte menší. Najprv objaviť len jedna. Ona robiť strašné krk. A potom zrazu veľa žaby. Všade, všade, všade. Čo je to tam dole za huraj? Čo? Žaba? Oni šliapať po všetko. Zničiť aj kokóny. Bum a bam. Čo sa to tam deje? Veď je to Momo tam dolu. Poďme sa pozrieť. Veľká žaba stáť predo mnou. Ona pozerať a zrazu vyplaziť jazyk. Momo mať strach. Jazyk za mnou. Ja prilepiť. Ona mňa asi zožrať. Ja rýchlo tancovať nohami po jazyku. Pustíš ju! Rýchlo, rýchlo. Ona vtedy jazykom kývať. Momo pustiť a skryť sa. Všetko zničiť. My len utekať preč. Mama, sestra a ja. My utekať. Utekať od Veľká mlaka. Nevedieť nič. Nič nemať. Len dlho a dlho bežať. Riadne husté zážitky. Nevedeli sme, že si od Veľkej mláky. Nebolo ti dobre rozumieť. A ako sa u vás povie veľká mláka? Ipondo elikulu. Elikulu? Také ťažké slovo na mláku? Mne zas ťažká mláka. To je niečo do projektu. Veď aj my môžeme povedať niečo po veľkomlákovsky. Ja už mať niečo dobré do projekt. Tu. Otlačok nohy žaba. To nepriateľ pavúkov od Veľká mlaka. Ona ich veľa požrať. No, tak veru. Dobre, že si to odložil, dedo môj. A máte tam aj karamelové muchy? Ach, babka. Veľká mlaka, dávno krásna a pokojná. Až kým neprísť žaby. Pomoc! Žaba! Pomoc! Žaba! Kvak, kvak. Kvak, kvak. Kvak, kvak. Pomoc! Pomoc, sú tu žaby! Pred žaby môžete zachrániť, keď plávať na ľahká slanka cez Veľká mláka. Preč!
deti, bravo! Ikondo Elikulu, veľká mláka. Tak tomu hovorím spoločný projekt. Už dávno som sa toho toľko nenaučila. Všetci teraz vieme, odkiaľ k nám prišla Momo a aká to bola ťažká cesta. A ja byť teraz tu, ako pri veľká mláka. Ako doma. Poďme všetci spolu, spustíme sa dolu. Tam má oco prácu a my deti školu. Každý deň to skúšať, po sieti sa spúšťať. Tenulinkým vláknom, vyšívať to plátno. Sme spolu už dávno a tma nám nevadí. Drží nás to isté vlákno, nikdy sa